Danny! Skríkol Martin do bezodnej priepasti lesa, hľadajúc nezvestného školáka. Danny, kde si? Žiadnu odpoveď však nedostal, iba prízračný zvuk vetra, ktorý naokolo rozfúkal popadané lístie a konáre stromov. Martin pozorne počúval. Bol si takmer istý, že les sa s ním prostredníctvom vetra rozpráva, ako by sa mu niečo snažil povedať. Prechádzal lesom už od obeda a začínal sa blížiť súmrak. Ako pokračoval, narazil na lesnú čistinku. Uprostred stál slávny strom čarodejníc, obrovský buk, ktorý by na sebe mal mať tvár čarodejnice. Odtiaľ pochádzala aj jeho prezývka. Martin sa s údivom prizeral z okraja na jeho početné klukaté konáre, ktoré sa prepletali do výšin. Očami prešiel z koruny dole po kmeni, až narazil na chlapca. Danny! Zakričal jeho meno a vybral sa za ním. Danny však neodpovedal. Ani sa nepohol. Danny, prečo si opustil svoju skupinu? Ostatní majú starosť. Poď, vrátime sa. Než zavolajú tvojim rodičom a tí sa začnú strachovať. Už stál priamo za Dannym, ten však zo stromu nespúšťal oči. Martin teda zdvihol zrak, aby uvidel, na čo sa chlapec pozerá. Bola tam tvár čarodejnice. Nahnevanie ich zhora sledovala. Sprievodca narozprával deťom, že v strome je uväznená čarodejnica a že je prekliatý. Martin vidiac strom po prvý raz uvažoval, ako ho asi vnímajú detské oči. Ona na mňa volala, povedal Danny tichým hlasom. Kto? Karen, pani Wilsonová? Spýtal sa Martin a myslel si, že má na mysli jeho kolegyňu. Už ťa nejaký čas hľadá, Danny. A nie len... Nie, nebola to pani Wilsonová, odpovedal Danny, stále chrbtom odvráteným od Martina. Zdvihol ruku a ukázal na strom, priamo na čarodejnicu. Martin pocítil, ako mu mierne poklesol žalúdok. Ešte pred chvíľou čarodejnica vyzerala nahnevane, teraz sa však usmievala. Zrejme sa mu to len zdalo. Je čas ísť, Danny. Položil ruku na jeho rameno a jemne ho stisol. Danny sa konečne otočil k Martinovi a ten mohol vidieť jeho pehatú tvár s okuliarmi na nose a ofinou, ktorá mu padala priamo do očí. Áno, je čas ísť, zopakoval podivne pomalým hlasom, čím Martina znervóznil. Ale nie s tebou, dodal. Skôr než Martin stihol reagovať, zrak mu zahalil biely záblesk a na hlave pocítil tlak, ako by ho niečím udreli. Strhlo ho dozadu a padol chrbtom do blata. Po nejakom čase sa prebral na zemi, dezorientovaný a zmetený. Očami hľadal Dannyho, no ten bol preč. Neostala po ňom ani stopa. Ako sa rozhliadal, jeho pozornosť upútal strom. Keď pochopil, na čo sa pozerá, skríkol. Karen väčšinu popoludnia horúčkovito pátrala s pár deťmi z jej triedy, ktoré sa dobrovoľne prihlásili na pomoc. Srdce jej búšilo ako o závod. Ešte nikdy sa jej na školskom výlete nestratilo dieťa. Bola z toho úplne na nervy a tmavý les jej znepokojeniu ešte viac napomáhal. Ako by v ňom bolo niečo živé. Zaujímalo ju, či má z neho Martin rovnaký pocit. Z ničoho nič sa ozval Gary, jeden zo študentov. Pravdepodobne šiel za ňou. Za kým? Spýtala sa, rozmýšľajúc, na ktorú z učiteľiek alebo študentiek naráža. Nepovedal. Spomenul iba, že na neho zavolala z lesa. To Karen ešte viac znepokojilo. O čom to hovoríš? Keď sme hľadali poklad, povedal, že na neho niekto volá a že chce, aby ju šiel nájsť a vraj ak to neurobí, bude v nebezpečenstve. Potom zmizol. Karen teraz plná strachu, že Danny ho niekto mohol uniesť, uprela oči na Samantu, ktorá zrejme mala tušenie, o čom to Gary rozpráva. Nevieš, kto to mohol byť? Samantha však iba pokrútila hlavou. Viem však, kam by mohol ísť.
K stromu čarodejníc. Martin zdesene pozeral na strom. Horko ťažko sa vyškriabal z blata. Mal pocit, že sa jeho nohy zmenili na želé. Nedokázal uveriť vlastným očiam. Tvár čarodejnice bola stále na kmeni stromu, ale už tam nebola sama. Vedľa nej bola teraz nová tvár. Bola to tvár chlapca s okuliarmi na nose, ofinou na čele a pehami na lícach. Ako by tam bola odjak živa. Vyzeral vystrašene, ako tam visel vedľa namosúrenej čarodejnice. Martin po chvíli, čo len nehybne pozoroval strom, začul podivný hlas. Obrátil sa a prezrel všetky strany. Kto je tam? Nad lesom sa začal usádzať súmrak a svetlo pomaly slablo. Naokolo sa začala plaziť tma. Nech ten hlas patril komukoľvek, nevidel ho. Ako sa hlas ozval znova, pochopil, odkiaľ pochádza. Ozýval sa priamo v jeho hlave. Nedostaneš ho! Zlostne zašičal hlas patriaci staršej žene. Nikdy ho nedostaneš! Pomaly sa začal otáčať. Nechcel veriť tomu, čo sa práve dialo. Zastavil sa až tvárou k stromu. Stále tam boli tváre, chlapca, Dannyho tvár a potom tá druhá, čarodejnicina. Jej oči teraz žiarili a Martin zmrzol na mieste. Kdesi medzi listami obrovského stromu sa nad ním ozvalo praskanie. Zazrel konár, zdalo sa, že sa približuje priamo k nemu, ako by ožil a zmenil sa na dlhú visiacú ruku. Martin vykríkol a pokúsil sa utiecť, no skôr než sa stihol dostať do bezpečnej vzdialenosti, konár ho obtočil a zdvihol nahor. Karen začula výkriky a vydala sa smerom k stromu. Brodila sa pomedzi kríky, ktoré už kriabali, ako sa rútila k mítinke, kde stál obrovský buk. Kým sa tam konečne dostala, výkriky ustali. Rozhliadla sa a zbadala, že pri strome niekto stojí. Spoznala ho. Rozbehla sa k nemu a objala ho. Konečne našla Dannyho. V tom jej zazvonil telefón. Bola to vedúca ročníka Patrícia, ktorá ostala na chate, aby zavolala políciu. Mamo, našla som Dannyho. Je v poriadku. Vďaka Bohu. To je úžasné. Nič sa mu nestalo? Karen mierne odtiahla telefón od ucha. Danny, si zranený? Nevyzeral, že by mu niečo bolo, ale aj tak si to radšej overila. Chlapec zavrtel hlavou. Nie, nič mu nie je. Fajn, to je dobré. Vydýchla Patrícia a potom nasledovala dlhá odmlka, kým opäť neprehovorila. Počúvaj, Karen, je s tebou Martin? Karen zaskočená zmenou témy odpovedala. Nie, prečo? Nastala ďalšia pauza. Len, že tu máme políciu a zhodou okolností ho hľadajú. Vraj s ním chcú hovoriť. V jeho notebooku našli nejaké znepokojujúce fotografie. Karen stiahlo žalúdok. Čo za fotografie? Fotky detí. Vrátane Dannyho, ako sa po škole vracajú domov. Naozaj sa s ním potrebujú porozprávať. Nevieš, kde je? Karen bolo zlé a inštinktívne si k sebe pritiahla chlapca. Neviem. Nevie Danny, kde je? Možno bol s ním, keď zmizol. Spýtam sa ho. Už sa vraciame na chatu. Cestou sa s ním porozprávam. Za chvíľu sa uvidíme. Vrátila telefón do vrecka a klakla si pred Dannyho. Danny, nevidel si pána Collinsa? Spýtala sa, pričom použila meno, ktorým ho oslovovali deti. Danny pozrel ponad jej plece, niekam vysoko na strom. Nie, zaklamal. Vôbec som ho nevidel. Neviem, kde je, len som sa stratil. Karen sa na ňo usmiala. Dobre, netreba sa ničoho báť. Poď, vrátime sa. Vystrašil si veľa ľudí. Ako Karen odvádzala Dannyho za ruku preč, pozrel späť na strom. Čarodejnica sa na neho s úsmevom prizerala a vedľa nej
bola teraz nová tvár. Patrila Martinovi, vieritá do dreva stromu s doširoka otvorenými ústami, ako by kričal. V ten moment naposledy začul jej hlas. Už sa nemáš čoho báť, Danny. Už ti neublíži. Už si v bezpečí. Ahojte, dúfam, že sa creepypasta páčila. Som rád, že ste si vypočuli až do konca. Dnes to bol príbeh toho typu, že človek je tým skutočným monštrum a príšera je naopak na strane dobra. Nebol to ten najlepší príbeh z tohoto typu, čo som čítal, ale určite to nebolo to najhoršie. Myslím si, že sa to dalo zniesť. OK, to bolo možno trošku príliš drsné. To bude ale asi tým, koľkokrát som ten príbeh v poslednej dobe čítal a počul a začal mi tak pripadať strašne otravný. Ale... OK, teraz vážne. Keď sa na to pozriem seriózne, tak to bol taký príjemný zlatý stred a s odstupom času sa mi aj celkom páči. Nie je to nejaký zázrak, ale taký fajn nadpriemer. Môžete mi aj vy napísať, čo si o ňom myslíte, či sa vám páčil alebo nie. Ešte by ma zaujímalo, či by ste takto nakoniec za každým chceli nejaký ten záver, nejaký ten môj názor na príbeh alebo niečo takéto podobné. Takže ešte raz vám teda ďakujem za zliadnutie videa až do konca. Zatiaľ, čo budete čakať na ďalšiu creepypastu, si môžete pustiť nejaké to staršie video. Nebojte, tentoraz to nebude trvať tak dlho. Užívajte zvyšok dňa alebo noci a ahoj.